Dobre, ticho, ideme. Do piči. Nemôžeš šuškať. Môžem vás klapnúť. Hovorím do piči, prvé nešuškajte. Koľko je dneska hodín? Do piči. To je jedno, šuškáš. A Miška normálne si chytila a normálne, že... Klapka. Počkaj, musím si nabovšiť pery. Čaute ľudia. Počkaj, čo robí za ksichty? Normálne to vyjeba. To Maťo hovorila. Čauky mňauky, ne? Ja už nevládzem teraz, ty koko. Čaute ľudia, vítam vás pri novom YouTubeovom videu, kde ideme ochutnávať všetky tatranské čaje, čo? To je neuveriteľné. Ideme ochutnávať všetky tatranské čaje, ktoré sme dokázali zohnať. Presne tak! Dobre, my som to nebol zakokotať na tom videu. A ťažko s tým, no. Takže toto je Adrián. Adrián, teší ma. Čau, čau. Díky nemu máme tieto tatranské čaje k dispozícii. Veľmi mu za to ďakujem. Ďakujeme tatranským čajom. Najlepšiu podniku v Nitre, pub Čierna hora. Tak toto bola dobrá trapačina. Máme tu tabuľu, kde budeme rejtovať uhni. Máme tu tabuľu, kde budeme rejtovať. A plus budeme musieť uhádnuť chuť daného tatranského čaju. Dobre, nabíjaj Nabíjame prvý oný štamprlu. Dobre, rád by som ešte dal do pozornosti, že sme trénovaní profesionáli. Trénovali sme na toto dlhé roky. Neskúšajte to doma, pokiaľ nemáte 18 rokov. Alebo robte si čo chcete, mi to je jedno. Ty môj koko, toto je nejaké oné. Toto je ťažké. Kvetinková kokočina. No dobre, poďme. No nazeraj, tak prvý. Toto je nejaký mentol. Fuj do piči. Koľko by si to rejtol? Toto je nechutné kokot. Kamoško. Toto je dosť silné inak. To je v piči. Toto je dosť silné, nie? To je tak, to je povedať tak 35 plus. Podľa mňa presne 35-ka to je. 35-ka? A nejaká kvetinová, že herbál pičovina. Ideme tipnúť obidvaja, hej? No. Za mňa to je tá zelená bylinková. Tipli sme to vlastne rovnako. Bylinky. Takže aj ja som trafil. Dobre. Trafil som aj ja. No? No dobre. Takže máme bod. No. Obidvaja máme bod. A rating čo? Toto nebolo až tak strašné. Toto bolo také Bčko. Ja, lebo ty máš do piči chute také, že Kinder Pingvin si dáš na Cčko. Áno. Dobre, CD. Dobre, Cčko. Dobre, Tak Cčko. dajme si Cčko. C? Cčko. Dobre. Je to Cčko. Je to Cčko proste. Je to Cčko, máme po jednom bode. No nabijeme. Nie. Kamoško, Toto bude podľa mňa ešte chápeme. silnejšie. Toto bude Jasne, že ešte áno. silnejšie, ako bolo predtým. Toto mi voňa. Toto Veľmi známo. ja sa veľmi bojím, že to bude hneď ten zabijak. Veľmi známo mi toto voňa. Lugnem, bo odvyknem. Dobre, poďme. Ty si pekne nechutný. Uj, ty ko... Toto je 55 plus minimálne. To je škrábe. Toto bolo otrasné. Toto bolo otrasné v prvom rade. Podľa mňa to je vežaký. Buď ten druhý najsilnejší, alebo najsilnejší. Ten druhý bol tužím 67. No dobre, takže Prečo ti to vlastne hovorím, ty prijebaný k***. Naraz ideme, hej? Áno. Na 3. Počkaj, a chuť, to nemalo chuť, to bol alkohol iba. To bol čistý alkohol, to nemalo žiadnu chuť toto. Na 3. Pri tomto percente, hej? Na 3, hej? Raz, 2, 3, 72. 67. Môže to byť aj ten peach, jak sa to volá, broskyňa. Ty jak môžeš normálne ochutnávať veci, tam broskyňa tam nemá nič spoločné s týmto. Som bol bližšie. Čo ti jebe? A ty si jebol, že likér, že? No, lesné ovoce. Ale to je lesné ovoce, no. Ty môj kokot. To nemá... Hovoril som, že to má ovoce, počkaj ma, ty si to, a počkaj ma Adrián, vieš čo je najhoršie? Budú dve horšie, jak sú toto. Táto šípala moc, zahrala ma kokot. Dáme pauzu, lebo som najebaný kokot už. Ideme dávať, Dobre, otraz, 67. minus C daj. Počkaj, kamoško, Toto je, že horšie. pod Dčkom, kamoško. To je, že buď takisto jak to C, alebo menšie. Dobre, uvidíme, či tam bude držať. Vyššie kokot. Napíš to na tú tabuľu, tu daj, že 62. Tá? Dobre si to dal. Je to vidieť. 62. Je to vidieť. Je to dobré. Poďme ďalej, Friško, to máme za sebou.
Môžeme ísť vracať. Čím skôr nech nám je zle, nech nám je potom lepší. No, dobre, nabíjame Počkaj, a doma teraz bod? Exo. Som bol bližšie? Bol bližšie. Bol som bližšie, máme to je bližšie. Jakže dáme to je bližšie? Máme to je bližšie. Neuhadol si onen. No, máme to je bližšie, Adrian. Jebe, no Ty dobre. si bagáň, no mám bod. Dobre. 2 body pre Exa. No, dobre. Ja už som napitý, jak dielov, kamaráde. Ja nič nevidím. Kámoško, to nemá, to nie je nič. Toto, To chutí jak Vianoce. to nechuť. To, kde má toto vôňu a chuť? To nemá nič spoločné ani s vôňou, ani s chuťou. No, fetujeme alebo pijeme? Zdraví. To je dobrá. Toto je slabúčke, to je taký likéry. Toto je tak sladké, že to je piči. Ja viem, že ti to chutí. Kamaráde, keby tam je, že 70% cukru, ostatný alkohol, tak ty budeš ty kop, ten mňamka jak oči. No dobre, toto je tak 30, tačo, 32 a je to... Pišo, povedz ty prvý. Povedz ty prvý, lebo... Toto je tak 27. Do piči. Čo? No podľa mňa to je menej jak 32. Môžem ešte jeden, lebo zabudol som. Ale... To bude nejaká škorica. Lebo som ti povedal, že to Vianoce. Je to sladučké, je to veľmi sladučké, takže podľa mňa to bude... Podľa mňa taká nepríchuť, ale neviem čomu inému, takže podľa mňa to je nejaká škorica. Presne to a chuť naraz. A jak to bude, kto bude rozumieť? Tak po jednom a nemenej jak buzera. Dobre. 25 a škorica. 20. Nie. 20. Hovorím nemeň, ale mňa to zmenil. Niečo musel som zmeniť, lebo som nebol... Ty si to zmenil. A ty si to zmenil ináč. 27. Hovorím nemeň na základe, hovorím nemeň na základe toho, čo poviem Dobre. ja. 27. Ojoj. Rating. Počkaj, kde mám? Toto bola fantázia čistá. To bola fantázia. Toto bolo dobré. Toto je Ačko. To je tak... No, to zase až tak neviem. Áno. Ale je to 27, to sa nenajebeš ani keby si nechcel. No, vypij celú tú fľašu a potom mi povedz, či si napitý alebo Výkon ne. a cena. Koľko stojí ďalšia? Do Ačka to daj, chuť rejtujeme, chuť 27 daj. No musíme dať... Dobre, ja chcem Bčko. Tak medzi. Tak Bčko medzi tam. Jak to je? Tak. Adrian, zmaštrapíš to zas. Kámoško, vieš, jak ma vyhodili zo školy? Jako? Išiel som pri tabulu, víš, veľký príklad rozobratý úplne na celú tabulu a ja som mal iba, koľko je 8 plus 8? A ja, že 18. A vtedy, že, no dobre, tak teraz som pochopil, že to nemá zmysel. No dobre. To je nejaké bledé, Adrian. Podľa mňa, čím je to bledšie, tým je to silnejšie. A na čo ti to vlastne vyprávam? No bojím ti tak. Že každý poňal už tak isto. Bože môj. Liknem, bo odvyknem. Kamaráde, toto nie je dobré. Nebudeš grcať. No ja budem grcať za chvíľu, keď mi budete nalievať takúto pičovinu, to čo je? Toto bolo strašné. Na 3%, dobre? Na 3. No. Takže raz, 2, 3, 67 alebo 32. 67? No. Som bližšie, ty demer! Bodík, Prexa! To je tá matika, že som počítal, vieš? Jebe nejaká púpava vyjebaná, ti to normálne pomohla. Ešte mi vysvetli, ako sme mali tipnúť príchuť kvetový. No je to piče. Dobre. Že Rating. tu akože, Toto je D. toto je kamoško, že Dčko. Toto je Dčko. Daj, ja to píšem. Ty sa ani neobracaj sa ani. Kamaráde, ja keď som bol prvýkrát najebaný, vypil som 7 decku sám vodky a na Ježiša ma brali domov, kamaráde. Takú bitku si ešte nedostal, kamaráde. Jak som jasky. Proste môj tatko povedal, že raz to prísť muselo. Čo? Tu máš úplne dobré, kamaráde. Jeba, že? Dobre, lignem, bo odvyknem. Bože, stále to je takisto. To, kámoško, mne príde, že on to Stále vonia to je takisto, horšie a horšie, to je stále, takisto. každý jeden vonia horšie a horšie. Už viem, to už viem.
Nevieš, ty si to nemal! Jak môžeš vedieť? Nevieš. Ochutnaj to. To je strašné, že? Toto bol najhorší zatiaľ. Ešte halus. Takže ty si nechcel zobrať hen tú krabicu, lebo že to bude pretekať. A zoberieš si toto, lebo toto nebude pretekať. Joj, počkaj chvíľku. Joj, počkaj. To piči, ja už nevládzam. Dobre, Adrian, rating. Počkaj, jak rating? Ja už si aj nepamätám. Ani percento sme ešte ne... Na 3. No. Raz, 2, 3, 67. 67, 56. Kamaráde. To je kokot. 57. Počkaj, jaký týrik dáme? Toto bolo hnúze kokot. Šípka raketník. Šípka Šípka raket. Vám to dobre jebe. Kamaráde, vám to dobre jebe v tom Tatransku. Šípka To raketník. daj D minus dole. Túto za to 47 to daj, ty tupec. Ja to chcem dať sem. Nie. Lebo ti vrajím, To má najďalej od 57 v mojom živote. čo ti dá? Vážno žarkame do piči, dáme. Ty sa tu predvádzaš pred tými kamerami jak kokot. Jak môže byť takáto guma? A ty čo robíš? Kliknem, bo odvyknem. Toto. Kamarát, to smrtie hovno sačie. To je jeba. No jebni to. Brzda čo? No nevím. To je barko. To je iba kokot, Pamäško. Ešte jednu. Počkaj, keď budeme ešte vládať, tak toto budeme potom piť. Toto je... Medová. Hádame percenta iba. 21. 22. Ty priebalý kokot. Že ale povedali sme si, Adrian, že... Dobre, si ozaj priebaný. Kika hovorila, že po 5. Kokot. Jak môže byť 21? Môže? Počkaj, môže? No, podľa mňa nie. 27 minus 5, 22. Rozum? Kde ostal? V tej krabici, čo si zavrel. Koľkáčka to je? Daj to sem. Ty dúfeš! Ty gumák! Pozri sa. 22. Adrian, keby si len použil ten vtáči mozoček, ty kokot, tak by si normálne... Do piči, ochutnávaš tu tatranské one a... No dobre, napíš si to. Napíš si to. Napíš si to. Napíš si to. 4-3. Ja volám, toto je také Bčko. Toto je Ačko. To je Bčko. Čo to bolo? 22. Kamoško, ty... No nie, ale ideme, akože to nebudeš za test. Hexa. No dobre, daj story nejakú ty teraz. Dobre, Môžete natočíme. to len ty spíš? No mňa zaspal Gáďo. Gáďo zaspal, Adrian! Už je jedno, čo príde. Ja ti vravím, že toto si dám do životopisu. Sirup, kamoško, toto je normálne... Toto je to, keď som mal 12-10 rokov, čo predpisovala doktorka proste, že toto pite od kašla, toto je sirup. Naraz, percenta, dobre? 3, 2, 1, 17. Mliečný, tak, no, 17. Kokot! No, nie 17, nie. Čo 17? Ja nemôžem dať teraz 17. Čo, daj 17, ale to je piča, bo som podal naraz percentá, a ty daj, Dobre. že mliečný. No ja dám mliečný 17. Ty dáš jaký? Mliečný 17. Poviem percentá, ty tupec, a ty že mliečný. Farba. To je pičovina, im No farba. Biela. Ty kokot! Čo? Ja som chcel tiež! To je remiza. Ale 17 mliečna! Ale ty by si nepovedal 17. Povedal by som 17, nie? Nepovedal. Každé kolo utieraš toto, lebo tu má sa mi
Robím mláka. Čo ešte raz? Ďalší. To bolo hnusné ako kokot, ale Toto bol... toto je Dčko jak blázen. Toto bol sírup od kašla. Pekné a jasné. 17 Dčko. No dobré. Ty čo robíš? Ty si celú dobu kúkal, ty kokot. Nepri sám. To čo tam mám do piči? Lignem, odvyknem. Toto vonia dobre. To vonia dobre, to vonia dobre, kamoško. Toto vonia jak piňa kolada. To si už piču zo mňa. Ja viem, čo to je. Tam percento. Na 3. Ešte počkaj. Čo pozeráš tam? Nemôžeš Ty tam sa pozeral, ty sa tiež pozeral. Nie, ja som sa len pozeral, že či je toto číslo 27. No, môžem? No, na 3. Mám. No, na 3. Percento a chuť, hej? Áno, na 3. Raz, dva, tri. 67. 42, Jablkový. kokos. To si už piču, že tu je kokos. Peach, ale 42. Keby si aspoň trafil, že príchuť, a ty si bol totálne mimo ustrelený v každom smere. 67, si tupec. Lebo akože... Toto bola jeba. Kamoško, Toto... dralo to jak Toto nie- šmiergel. Kamoško, dralo to jak šmiergel. Fetuješ. Toto bola jeba. Esko. Čo ti zajebalo? Ačko a esko minimálne. Toto je jeba. No to ty ti rozpínal. Gačo zajebal, že kokos. To je totálne oné brskne Miladovičej. To vážne? My sme piči. Nie, mimo. My sme vybavení. Úplne. Počúvaj ma. Nie, nič esko, hej. Ačko. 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 Ačičko. Napíšem to ja. To máš za to, že tebe nalievali vácej a mne menej. Ty kokos, celé si napíšel. Ty si fakt kokos, kamaráde. No, Ti na vrajím. prvý raz. Ďalšie píšeš. Ostáva mi. Čo ti je piči? Prečo? Koľko ich máme už za sebou? Polovicu. No, to pohode, zvládneme. Ešte 5 ich máte. No, pohode. Nádmerne nabite sem. 67 a 72. Dajte si pauzu, lebo vás vypne. Nevypne nás. Že my zvládneme všetko. Ty máš to... No dobre. Nedrážia muša, ty kokot. Dávame ďalší, pomaň. Prosím, nehážme tu ten oný, keď tu máme poháriky, dobre? Ďakujem. Keď nám najebú jednu z tých silných, Ani nebudeš cítiť, že to je silné. myslíš? Nešuškajte. No, počujem. Že to je nič, ale mňa sa môže pičiť. Čo? Počkej, kto Ja. sa pýtal. Jeba, nepájte, že neskôr. Ozaj tam lúskate. Pri tom mikrofóne, presne tam je mikrofón, oni tam lúskajú, Adrián. Neviete, však sú ďalej od neho. Dobre, už Môžete nelúskame. prestať lúskať. Dobre, nelúskam. už. U koho sme? si doma? Dobre, už som prestala lúskať. Už som prestal lúskať a hneď si to tam najebala. Posledný Adrián, počúvaj, ja ti teraz vysvetlím jednu vec. Hej. Všetko mám na kolene. Všetko mám na kolene. Všetko. Všetko má nakoniec. Ty nechutný. Čo robíš? Utral som sa od teba. Au. Adrián, na zdravie teda. To máme ďalší? A z tohto mám strach. Tento nejaký bledý. Ja viem, ktorý to je. Aj to musím piť. Keď to nevypijem a budem vedieť presne, že ktorý to je, tak mám 2 body. Musíš to vypiť. Takže je to jablková 67. Je to jahodová 67. Jablková, ty priebaný. Je to jablková 67. To je pre mňa Trafus bod. ma Pre ja. mňa bod. Trafus To je ma pre ja. mňa bod. Trafus ma ja. To je pre mňa bod. Trafus ma ja. To je pre mňa bod. Koľko to bolo? Neviem, ja vám to neradám. Obidva pijeme. Ty kokot! Ešte raz ma pleskni po mojom bicáku, ty kokot, takú ti si najebem. Obliže stenu. Ja by som To mlečno mali trafil, remízu. ja by som trafil 67. No, dobre, ja som trafil aj ešte jablkovú, takže... Tak má bod. No.
Je to... Takže 5-5. 5 je to. Ja by som to videl také C-čko. Ono to, keby to Jebe, nie je to tak je, že bombička jak blázen. Áno, viac. To je S-čko je kokot. Nie, to je Bčko. Ježiš, nebuď nechutný. Tak Bčko, čo to bolo? 67? Píšem na glavačko, aby som obrazil. S-čko. Bčko? Áno. Tak ty si dal Bčko, ja som dal S-ko a ty zajebeš, že ona Bčko? Ty nechutný kokot. 10 %. Napravo. Pre mňa je to naľavo. Ja mám ľavú ruku, pre mňa to je naľavo. Vyskúšal si. To je tak precízne. Jemu. Sme tak ladne nehali iba tak, že... Posunuli sme. To je strašné, prosím už to... Ďalšie. Je tu máme. Čo tiebe? To vonia takisto. Uvoňaj to. Všetko vonia jak čaj. Ty si tak nešitný kamarát. Dobre, poďme. Dobre, na 3. 3, 2, 1, 52. Chuť? Neexistuje. Neexistuje. 52. 52. No, 52. 35. Dobre, my sme kokoti. 52 je jeba ako. Toto bol že najhorší, čo sme mali. A tento nebol tak silný. 35-ka, toto bolo najhoršie, čo som pil. Máme medzi prestávku. To máme medzi prestávkou, to dáme tu 22. 22 je proste. Náš teraz výherca. Neba. To víno daj do piči, prosím ťa. Ja som sommelier, ukážem ti trik. A keď to poradne roztočíš, tak to ani kvapku neví. Tridsaťpäťka, bitter niečo, najmenšie Dčko sem. 35-ka hnedá zatiaľ najhorší Tatran. No, už 54. 7, ty kokot. To si ty písal, ty prijebaný. Nie, Ja to budem vedieť. Ja som ti opravil sedmičku, ty napísal dvojku. To je šarkan jak kokot. Takto by som dal ešte oného a normálne šarkan. Polož to, lebo nájdem si tu v tábli. Prosím ťa, no, jebni. Tak som naopak to skúsil. Už to ide. Po piči. Poďme ma nebúchaj po tej ruke, ty kokot. Si ma pleskol 1 500 000 razy normálne na to isté miesto, ty kokot. Toto v živote nepôjde von, tak sa. V živote. V živote toto nepôjde von. Toto sa dostanem. Nemerkoc. Keď som musel zničiť jeden zmysel, aby som vedel použiť ďalšie tie 3, ktoré by to rozpoznali. Kokot už chrábe jak kokot! Ešte podriem vodu. Ja chcem 72, to je 72. Ty už nemôžeš. Ja si tiež myslím, že to je 72. Nemôžeš. 5-5 podľa mňa. 5-5, je to 72 aj podľa mňa. Príchuť. Alpa. Stenu preč. Toto je, že peklo vo fľaši. No dávaj ešte jeden, nech víme. Nech sme si istí, nie? No. Ti nenajebajú. No čo daj? No nabij ešte jeden. Čo robíš? No, mám ti ešte jeden, ty go. Nejak sa ti nechce. Kliknem ho, odvyknem. Naházel, ty kokot. Ty nechutný tupec. Toto je medzi Bčkom a Cčkom. Keď sme dali 2, ja si myslím, že to viem veľmi dobre posúdiť. Večko. Kamaráde, toto minútu nebudem mať. Dobre. Čo to je 52 alebo 57? 52, no. Ty si negramotný kokot. Čo? Čo? Čo Kokot. ti jebe váš normálne, že notu napísal. Toto je 52. Počiarknem. Čo to bolo to žlté? Padla ti ometka zo steny. Máme ráte? Áno. Wow. Mne to príde, že my máme nekonečné šoty.
Kamoško, takto to vieš, jak voňa. Takisto, jak všetky ostatné predtým. Aha, Šuškanie, dobre, nie lúhanie. Nechaj ich, nech si počuškajú. A my zavrieme oči zatiaľ. Nahráva to. Nahrávaš si to? Ja viem, čo to je. Na 3. Premýšľam ešte. Počkaj. Na 3. 3, 2, 1, 42. 72. Spinkanie, debílek. 32. Mám obod viac. Obod viac, neviem. Obod viac. 6, 5 alebo 7, 6. Dajte odber, ak sa vám ľúbi toto. Počúva, ale toto bolo prvé, čo sa proste vymklo pravidla. Lebo ja som aj zajebal na začiatku. Že citrus, to Drž piču, počúva, ja som na začiatku zajebal, že to je 32, že 32 už bola. A boli tam dve 35-ky. A ja že, tak to nemôže byť 32. A bola to 32. Takže pekný oje. Koľko to stojí? Ja obetujem jednu fľašu, mu to rozbijem o hlavu. Nabierajte ďalší. A to jak si videl moju ruku? Kamoško, Ty si ojebávač ako cítil som. A Mal by si ma počúvať viacej. On mi skúša, som či si zmačkajú ruku. No tak pozri. Tak som vedavý. Máte naujaté. Jo, jak si mi... Áno, s dvomi rukami, ty kokos, s dvomi, áno! Kokot vyjebaný. Jakú ti zajebal, s lakťom som ti chcel zajebať takú, že dovidenia. Šutník. Počujem ma, ja som o 100% viac najebaný, keď som sa dole teraz tu. No jasne, že áno. Tebe. Ja som bol triezvy a zrazu som najebaný. No tak preto. Čo mám z ruku? Mne brní ako kokot. Ja si necítim. Ja si odtáto necítim ruku. Počkaj. Toto je, že ťa ľubá ako kokot. Na nás. Ty demen! Nie, zle jak kokot. To si nevyplul naspäť. To si predžul, ale jak vták deťom, keď máme dojde krmiť vtáčata, tak ty si predžul. To nie je dobré, on to hneď zapil. 3, 2, 1, 72. Ja som dal C-čku, lebo toto bola ťažoba. Čo ti jebe, to bola dobré ako kokot. Dáš si... Počuj ma. Počkaj, no. Cena výkon. Tu daj na očko. Ja by som to dal na túto rovnú čiaru. Dobre, tuto na Ačko, Bčko, to je jeba. Počkaj, takže 72 to bolo, hej? Áno. Daj sedmičku ty. No, nevypí si sa. Tu máš buličku a tu máš buličku, ne? On to dá opačne. Ty si bagenia. Som nepísavia! A toto písal. Teraz to píšem. Ja by som toto chcel dať čo najrýchlejšie preč ode mňa. Ja tuším, bráš. Na 3, hej? No, to je. Raz, 2, 3, 43. 43 si povedal. 42 a ty si povedal 32. 43. Čo remiska. Adrián, koľko dávame? 37 dávame koľko rating? A to bola pohode. To bolo dobré. Také Bčko. No dobre. Si sa zdením. Toto je náš tier list, lebo toto, čo sme tu vytvárali, to je ťažko. To som môžeš kať, jeba kokos. Keď sa vám páčilo toto video, dajte odber, like a sledujte nás pre viac videí a my vás máme radi. Potom to ťa nikto nepresleduje.